Bratislavský samosprávny kraj v spolupráci s Water and Ski Academy zorganizoval už 4. ročník majstrovstiev žiakov stredných škôl v zjazdovom lyžovaní a snowboardingu. Tento rok si zmerali svoje sily v lyžiarskom stredisku vo Ščadnici. V obrovskom slalome, na lyžiach a snowboarde súťažilo 130 žiakov v troch kategóriách. Mladší dorastenci a dorastenky, starší dorastenci a dorastenky a tretia kategória bola určená snowboardistom. Máme tu 31 škôl, spolu 130 žiakov a novinkou tohto ročníka je to, že sme pozvali aj žiakov zo stredných škôl, ktoré sú mimo zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a prišli tak 4 nové školy. Snažíme sa podporiť šport u našich žiakov, robíme rôzne akcie, v lete je to župné kalokakaty alebo futbalové zápasy, máme šachový turnaj pre tých, ktorí radšej sedia, ale tak teda zimu využijeme na to, aby mohli si zaližovať a športovať aj v tomto odvetvi. Športový deň si pochvaľovali aj samotní žiaci. Veď stráviť deň jazdením na svahu je určite lepšie, ako sedieť na vyučovaní v škole. Pripravovala som sa len tak, túto sezónu som bola v Alpách lyžovať a tak. A išlo sa dosť ťažko, lebo je to dosť rozbité, ale som rada, že som tu. Tak ja som spokojná, bolo to hrozne rozbité trať, takže som rada, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Tak myslím si, že výkon v poriadku a trať na toto ročné obdobie je celkom v poriadku tiež. No ja som dobre spokojný, len keby tá organizácia bola lepšia. No, že púšťali prehliadku, že jazdili snowboardisti, je to rozbité a tak. No, tráť je celkom rozbitá, ale celkom v pohode. Nacvičil som si pár oblúkov, ale nie, nejak závažne ho polyžujem, takže... Víťazstva sa tešili šikovné dievčatá Alžbeta Šobichová za mladšie žiačky a Jana Dudová za staršie žiačky. S chlapcov boli zase najlepší Dominik Žitko a Miroslav Parobek. Snowboardovou kráľovnou a kráľom sa stali Veronika Školnová a Erik Kebes. Žilinský samosprávny kraj tak znovu podporil zdravý, konkurenčný zápas, byť v športe stále lepší a zároveň podporil mladé športové talenty v kraji.